Dobrý deň, vážení priatelia a sledovatelia tohoto videa. Tak dnes je štvrtok a sme tu opäť pred špecializovaným trestným súdom v Pezinku, kde sa koná pojednávanie s Marianom Magatom. No a teraz je 11:15 a pojednávanie je prerušené. Ako už viete, Marian Magat je obvinený. Kladú mu tam 44 nejakých skutkov a doteraz sudca len prečítal 9 a sám sudca sa vyjadril, že dnes asi rozsudok ešte vynesený nebude. Tak ako viete, prokurátor navrhuje Marianovi 7 rokov basy natvrdo a podržte sa a ešte k tomu 10 000 eur peňažný trest. No takže my asi, neviem či tu budeme dokonca, informáciu vám dávam len takúto, že proste sám sudca sa akože sa vyjadril, že dnes rozsudok vynesený nebude, zajtra to asi tak bude, takže by sa patrilo, aby nás, bolo nás tu celkom veľa, ale aby tu ľudia prišli, aby národ videl, čo sa deje, že kde vlastne je tá demokracia, kde je tá sloboda slova. Marian Magat je nevinný a veríme, že aspoň ja verím, že to nejak všetko dobre dopadne a Mariana určite nezlomia. Takže priatelia, taká informácia z dnešného pojednávania.